Nachádzame sa na stredisku špecializovaného výcviku služobných psov Devínskej Novej Vsi. Ja som inštruktor, jeden zo štyroch tohto strediska, kde vlastne pripravujeme psov na špeciálne pakové práce. Moje meno je Miroslav Šraufer. Mám tu ďalších troch kolegov, ktorí sa venujeme vyhľadávaniu drog, výbušnín, mŕtvoľných pakov, záchranárskej činnosti a vyhľadanie zbraní. Momentálne prebiehali 12. ročník preteku na vyhľadávanie výbušnín a vyhľadanie drog, ktorého sa zúčastnili psovodi z celého Slovenska, zo všetkých krajov, plus letiská, plus útvar osobitného určenia na vyhľadávanie výbušnín. S tým, že mali ste možnosť vidieť ukážku vyhľadanie na osobnom motorovom vozidle, ktoré vlastne kolega robil vyhľadanie výbušným, signantom, keď sa dostal do mraku, značil polohe ležmo, to znamená staticky, nakoľko výbušnári nesmú kontaktovať tieto vzorky. Druhá tá ukážka bola vyhľadanie drog. Bola to simulácia batožín, na ktoré používame rôzne, či už drevené bedne, alebo priamo nejaké cestovné kufre. Tam bola založená vzorka marihuany, kde takisto psík značil staticky z toho dôvodu, aby vo výkone nepoškodzovali majetok občanov, ktorých sa následná prehliadka vykonáva. Uvedený výcvik psa trvá v podstate celý jeho život. Na tieto špeciálne pachové práce musia ísť na trojmesačný kurz, ktorý trvá vlastne počas celého týždňa, celé 3 mesiace, vlastne 12 týždňov to je. S tým, že potom je ten pes pripravený do výkonu, ak splní tieto záverečné skúšky, ktoré tam sú, ktoré pozostávajú z týchto disciplín, ktoré sa vykonávajú tu na tejto súťaži. Pes potom slúži vlastne podľa veku, alebo podľa svojho zdravotného stavu, väčšinou je to do nejakého 8. 9. roku, ale sú prípady, kedy nám slúžia 12-13 ročné zvieratá, nakoľko to zvládajú zdravotne aj psychicky.